žije výnimočný život. Máš naozaj pekný úsmev. Tak to je pravda. Dobrý koláčik. A každý deň môže zmeniť jeden osud. Každý deň sa zobúdzam v úplne inom ľudskom tele. Až kým nespozná skutočnú lásku. A budeš si to zajtra pamätať? Pamätám si všetko. Tak aj ja. Deň čo deň. V stredu o 20:35 na Jojke.